Dobrý deň, priatelia, zdravím vás. Toto podujatie vnímam ako stretnutie podnikateľov. Je vás tu až približne k číslu smerujúcemu 200 a vnímam to ako vzácnu príležitosť, kedy si navzájom vieme odovzdať informácie, vieme sa poučiť zavzdelať z našich chýb. A ja som veľmi šťastná, že predo mnou boli takí dvaja silní speakery, ktorí sa naozaj podelili so svojím vzácnym know-how, ktoré vieme krásne zapracovať. Ja možno začnem s knižkou, ktorú som držala v ruke. Pre krátkosť nemám viac rúk, mám iba dve, tak som ju položila na kraj. Ale v zásade táto prednáška bude o tom, ako vytvoriť bestseller s veľmi obmedzeným rozpočtom. Toto je knižka Umenie podnikať, kde je 30 naozaj veľmi významných podnikateľov, ktorí tu mákajú 20-30 rokov. Niektorí z nich, ako pán Gevorkian, už mali prednášku. Niektorí z nich ešte len budú mať prednášku. Nám sa s touto knižkou podarilo dostať sa do jediného knižného rebríčku, ktorý vlastne na Slovensku máme. Online rebríčku, vedie ho Martinus. Vľavo som tam naschvál dala obrázok. Sme boli druhá najpredávanejšia kniha na Martinuse s takým velikánom, ako je pán Banáš, čo je pre mňa pán spisovateľ. A podarilo sa nám dostať na prvé miesto. A ja vám skúsim odovzdať pár informácií, že ako sa vlastne tvorí taký bestseller. A ako spraviť, aby kniha cestovala, žila. Vidíte tam termálparky, sú to naozaj ľudia a miesta, ktorých nepoznám. Sme veľmi radi, že ich kniha oslovila natoľko, že sa s ňou zazdielali. A ako spraviť z knihy zátišie pre ľudí. Sme radi, že kniha natoľko oslovila, že si ju dávajú do svojej police a fotia ju aj s inými známymi slovenskými knihami, ktoré spravili dobrú prácu, ako napríklad Mišo Pastier. Ako spraviť, aby knihu vystavovali knihkupci veľmi jednoducho. Stačí sa dostať do rebríčka najpredávanejších kníh, lebo oni chcú vystavovať to, čo sa predáva. A ako spraviť, aby knihu komunikovali influenceri? Ako som spomínala, mali sme na komunikáciu veľmi obmedzený rozpočet, rozumejte, že 6 000 eur. A s týmto rozpočtom sme si naozaj influencerov kupovať nemohli dovoliť. Čiže veľmi jednoducho sme knihu poslali na nejakých vyfiltrovaných 40 influencerov ako mali darček, malú pozornosť a mnohí z týchto influencerov knihu odkomunikovali a sme im veľmi vďační, veľmi sa tešíme. Ako spraviť, aby knihu komunikovali podnikatelia? Táto kniha je naozaj pre podnikateľov. Je tam 30 významných slovenských značiek ako Kellys, Martinus, Mespoma, pán Kevorkian, Švéds Group a mnohí ďalší z rôznych oblastí. A my sme šťastní, že máme veľmi pozitívne ohlasy a ľudia sa s knihou spontánne fotia. Ako predať 2500 kusov za 5 mesiacov. A pán Gevorkian možno spomínal, že my podnikatelia sme veľmi tvrdohlaví. Aj teraz, keď sme sa rozhodli, že ideme knihu predať, tak prvý logický krok bolo osloviť Forbes, ktoré má vlastné vydavateľstvo, Baretze Konrad. A s tým, že či by s nami nešli do spolupráce, keďže máme obmedzený rozpočet, tak by zabezpečili mediálnu podporu. A z Forbesu nás informovali, že v žiadnom prípade, lebo z podobnej literatúry sa na Slovensku predá maximálne 500 kusov, aj to, keď budeme úspešní. A to sme viac nepotrebovali, aby nás to nakoplo. Čiže aktuálne sme vlastne máme predaných 2500 kusov. V januári sme štartovali. A ešte len nás čaká ako keby silná sezóna vianočná, kedy sa predáva najviac kníh.
a hlavne distribútori nás žiadali, aby sme dotlačili ďalších 4 000 kusov. Možno moja prvý taký poznatok alebo lekcia, a ste tu mnohí podnikatelia, ktorí do podnikania dávate all in, dávate celého seba, a na trhu je ako keby veľmi málo firiem, keď investujete na akciovom trhu, ktorí prežijú 40-50 rokov a ustoja ekonomické cykly. Naozaj je to veľmi výnimočné a ja som rada, že aj pán Gevorkian alebo Lubo Švec možno prekonávajú tieto pravidlá. A veľmi dôležité je vlastne vytvárať značku z produktov a predávať možno aj keď produkt neexistuje, nie je dokonalý. Ako ste si všimli, naša kniha má oriešku. My sme knihu začali predávať ešte pred tým, ako bola na svete. Vidíte, že na týchto vizuáloch žiadna orieška nie je. Veľmi dôležité je nájsť príbeh. To je to jediné, čo si my ľudia pamätáme v dnešnom svete, kedy je naozaj extrémny pretlak digitálnych informácií, ako hovoril pán Straka. Na tejto fotke nájdete, je to môj detko, ktorý zakladal rodinnú firmu Nouplasta, ktorá má 100 zamestnancov v Čechách a na Slovensku. A pred 2 rokmi som bola na jeho pohrebe a keď som tak počula, čo on všetko spravil pre obec, a že zamestnával 100 rodín, založil poľnohospodársky, vinohradnícky celok, združenie podnikateľov, tak som mala pocit, že ale ja som o týchto veciach nikdy nepočula. A už nikdy mi neodovzdá to know-how. A to mi tak vrtalo celý víkend v hlave a v sobotu som sa podelila so svojimi spoločníkmi s myšlienkou, že ale my tu máme skvelých podnikateľov na Slovensku, ktorí sú väčšinou zabarikadovaní vo svojich firmách a neodovzdávajú toto vzácne know-how, lebo sa ich nikto nepýta. A s veľkým potešením som postupne začala podnikateľov oslovovať. A sú naozaj, že neuveriteľne pokorní, napriek tomu, že ich firmy majú tržby v desiatkách, stovkách miliónov eur. Takže takmer ani jeden neodmietol rozhovor a zdieľali naozaj detailné informácie o tom, ako si vyberať ľudí, ako si vyberať zamestnancov, ako možno motivovať druhú generáciu, aby mali chuť pokračovať v tom, čo ste vy začali. Ako zavádzať procesy, veľmi detailné informácie. Čiže veľká vďaka vám. Čo je veľmi dôležité, budujte si svoj kmeň a komunikujte dlhodobo. Nezačnite s komunikáciou, keď už máte hotové produkty, dovyvíjané hotovú službu, ale začnite komunikovať priebežne. Zisťujte, či má trh o daný produkt záujem. Ja už postupne tá kniha, s poľutovaním som zistila, že je to celkom náročný pôrod a trvá to 2 roky a postupne v priebehu už som komunikovala jednotlivé príbehy a možno také lesson learned alebo zaujímavosti, keď som sa stretla s podnikateľmi. Čiže nebojte sa možno komunikovať, ísť s tvárou von. Toto je to, čo všetko v knihe nájdete. Odpovede na otázky. Je tam naozaj 30 značiek z rôznych oblastí sveta, čiže každý si tam nájdete to svoje a nájdete odpovede zhruba na nejakých 30 najdôležitejších oblastí, problémov, ako riešia. A nájdete v knihe aj zo pár bonusov. Prečo je lopata piesku len lopata piesku? A pán Gevorkian má veľmi pekný príbeh o vyhorení, ako vyhoruje postupne skoro každý deň a nevzdáva sa a bojuje. Dobre. A čo je veľmi dôležité, možno tak nejaká ďalšia lesson learned, my sme na dizajne nešetrili a veľmi nás to podržalo. Tá kniha je pekná, robte pekné veci. Hej.
Robte možno nejaké fyzické vychytávky, limitky. Hoci ja pôsobím v digitálnom svete, moja agentúra sa zameriava na digitálnu komunikáciu a obchod, tak práve tieto fyzické vychytávky, alebo keď klient má napríklad vonku stánok, alebo je potlačené auto, alebo billboard, tak to ľudia naozaj vnímajú ako brand, ako nejakú značku. Toto je napríklad podpis-karta, ktorá išla prvým 200 ľuďom, ktorí si knihu kúpili. A naozaj toľko to veľa autorov je v tej knihe. Nezdá sa to, ale čokoľvek robíte, píšete. Janko teda Košturiak už vydal niekoľko kníh, veľký obdiv, Ľubo Klieštík tiež tak. A naozaj za knihou je veľa práce a stojí tam veľa ľudí. A toto sú také, že top 4 rady podnikateľov, ktoré možno pre mňa sú také najsilnejšie a rada by som sa s vami podelila. Paradoxne jedna z najdôležitejších rád bola, že rovnováha v 3 oblastiach. A to je pracovný, osobný život a sebarozvoj. Ak mnohí podnikatelia mali určitú časť života a firma je pre nich ako dieťa a teší vás, keď to dieťa napreduje, rastie a mali workoholické sklony, trávili v práci veľa času, ale postupne prehodnotili a zistili, že naozaj potrebujú rovnováhu v týchto 3 oblastiach, lebo keď je vo firme ťažko, tak vás firma neobjíma, kdežto ten partner tu je pre vás, podrží vás. A takisto deti, druhá generácia. A ďalšou radou, ktorá ma tak trochu šokovala, zámerne som túto otázku dávala 30 podnikateľom, že koľko času trávia, že stratégia versus operatíva. Lebo ja som zvykla bývať v operatíve tak 90% času a 10% v stratégii, aj to iba, keď už sa blížil koniec roka. A mne veľmi šokovalo, že naozaj títo podnikatelia veľmi veľa času, ak nie 80%, trávia s tou stratégiou. Vymýšľajú procesy, vymýšľajú systémy pre ľudí. Veľmi zaujímavé bolo, keď som bola aj na stretnutí kresťanských podnikateľov. Tiež tam boli ľudia, ktorí podnikali celý život a keď sa pýtali na otázku, že kto sa venuje organizačnej štruktúre, venujú sa procesom vo firme, každý rok aktualizujete ich, tak väčšina firiem to nerobí. Hej, majú tam nejakú zaprašenú organizačnú štruktúru, neaktuálnu. A naozaj firmy, ktoré idú dopredu, tak častokrát majiteľ robil tieto veci. To bolo pre mňa veľmi šokujúce. Super. A ešte možno taká vec, že naozaj ľudia, vaši kolegovia riadia možno ako keby súčasnosť, ale ten majiteľ by mal hľadať budúcnosť tej firmy, lebo produkty, ktoré predávate dnes, sú už staré. Hej, že vy stále my majitelia potrebujeme hľadať ako keby tie inovácie, uvoľňovať si ruky z tej operatívy, hľadať tú budúcnosť, hľadať tie fabriky možno v Srbsku, v Taliansku. OK. 3 stoličky, toto mi hovoril majiteľ Mespomy, a že 3. rada je, že stolička, vždy stojte na viacerých nohách, nikdy nemajte firmu závislú iba od jedného skvelého produktu, jednej skvelej službe, lebo situácia na trhu sa mení. Kedykoľvek sa situácia zmení. Hej, čiže hľadajme stále, budujme si aktívne obchodné oddelenie. Ak nemáme obchodiakov, alebo ak sám nie som obchodník a neviem si postaviť obchodný tím, tak si outsourcujme obchodnícke služby. A 3. rada, finančný vankúš. Veľmi veľa firiem má skvelé nápady, má skvelé služby, ale presne ako sme vraveli, ako aj veľmi otvorene priznával Ľubo
budík, jednoducho dojde vám cash flow, príde vám tých a čo som ja sama nevedela, s čím som začínala, že je ťažké ukázať konzistenciu v 40, naprieč 40-50 rokmi v čase ekonomických cykloch. A je to častokrát presne aj o tých finančných rezervách a vankúšoch. Dobre. Tu už sú nejaké dve hlavné spoluautorky, ktoré sme v knihe. A kniha vás bude vonku čakať. Komerčne sa predáva v sieti za 30 eur. Tu pre účastníkov Inofestu je za polovičnú sumu. Kľudne, ak by ste nemali cash alebo hotovosť, viete sa napísať na papier a vie sa vám ako keby vyfakturovať tá suma. Čiže super. Ďakujem krásne za informácie. Ďakujeme. Ja sa len tak spýtam, ako vám pomohol ten digitálny svet, keď ste presadzovali váš produkt? Akože vždy potrebujete začať možno so stratégiou. My sme si povedali, že naša stratégia je dostať sa do top 100 na Martinuse a potom už sa bude kniha predávať sama. Čiže to bol taký jediný cieľ. A nejaké tie postovania alebo v podstate Google reklama, to čo je dnes moderné, máte digitálnu agentúru, čiže využili ste nejaké tie veci na podporu a čo z toho fungovalo? Samozrejme, keď sme tlačili ľudí, predpredaj fungoval tak, že behom ako keby veľmi krátkej doby, jedného týždňa potrebujete predať akože obrovský objem kníh, čiže naozaj v tomto čase sme vyskakovali aj z chladničky. Bolo to veľmi otrevné typu Alza, ale účel svetí prostriedky a naozaj tá dlhodobá komunikácia. A je dobre sa zamerať v podstate, ja neviem, že kto bola vaša cieľovka, ale je dobre možno poradiť, podnikatelia. Zamerať sa na to, že sa to dá cez ten Google vyfiltrovať digitálne, že to bude chodiť len z tej skupine ľudí a oplatí sa do toho investovať. Menší zásah, ale možno cielenejší. Určite s veľmi obmedzeným rozpočtom neviete zasiahnuť a komunikovať na celú masu, čiže sa super pýtate. To je aj veľmi dôležité si na začiatku spraviť prieskum, poznať zvyky spotrebiteľa, čo robia podnikatelia, že chodia na portály, sledujú spravodajstvo, snažia sa byť up to date, majú extrémne málo času, rozhodujú sa áno, nie. Treba im dávať ako keby vecné informácie k veci, bez omáčok. Sú tu driver, decision makery, čiže toto všetko ako keby treba zvážiť a potom už sa to odzrkadlí v komunikácii, áno. Úplne na záver, čo tá kniha dala vám osobne? Pre mňa to bolo podnikateľské MBA a vznikli brutálne nahrávky. Každý ten rozhovor trval 3-4 hodiny a častokrát, keď mi podnikatelia reflektovali svoj život, tak normálne chlabiek hora sa mi tým rozplakal a bolo to hrozne super, bolo to veľmi autentické, lebo mal možnosť ako keby prehodnotiť svoj život, čo spravil, čo nespravil dobre, bolo to veľmi silné. A ja som si z toho zobrala extrémne veľa. Teraz mákam v procesoch, štruktúre, čiže sa snažím byť viac v stratégii, vytvárať systém. Už to môžem povedať, kúpili sme vlastne aj budovu, včera nám schválili postúpenie úveru, čiže naozaj tie rady, všetky veci sa snažím aplikovať do života. Ďakujem krásne. Pozor na ten cash flow, hej. Sedí tam, prepočítané. Áno, ďakujeme veľmi pekne za informácie. Ešte raz veľká vďaka a držím palce. Ďakujem.